Ako naznačila Brigita, náš prvý prepad bol absolútny prepadák. No dnes to veru nebolo nič moc. Kurňa drát, kto to povedal? Rozstrelím ho ako žabu. Takéto fiasko pre Boha živého, že ja som sa na to nemohol ani pozerať. A však na prvýkrát to hádam nebolo až také zlé. Drž hubu, Ďuri. Však my sme vyhoreli. A do tla. Ja mám pocit, že ten koť ani nepribrzdil. A že na tom zámku sa nám doteraz rehocú. Zabijem! Zabijem Boha! Chlapi, a čo keby sme si zaspievali na rozveselenie tú moju? Si krásne krásna. Nekultúrny barbary. Tak a dosť.